Začal máj, čas lásky. Aj keď je táto jar chladnejšia než po minulé roky, tak už sú aj príjemné dni, kedy sa môžeme napríklad s knihou v ruke alebo so šálkou kávy trošku slniť na teplom vzduchu. Teraz počas prvomájových sviatkov si na takéto oddychové chvíľky možno nájdeme aj viac času. Jednu oddychovú chvíľku vám ponúkame práve teraz a pripravili sme pre vás témy o divadle, o jarnej sejbe. Budeme mať v štúdiu aj dve mladé hostky a priblížime vám aj atmosféru, aká vládla počas nedávnej konfirmácie v evanjelickom kostole. Vitajte, nech sa páči. Najčastejšie slovo, ktoré sa v médiách v poslednom čase spomína, je iste slovo korona. Kvôli nej trpia mnohé oblasti, vrátane umenia a divadla. V Starej Pazove sa v stredu 28. apríla konala panelová diskusia na tému Divadlo v čase korony, ktorú organizovali Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Cieľom bolo poukázať na to, aby ochotníci tvorili a pracovali na nových predstaveniach, pretože sa nesmie dopustiť, aby ďalší rok prebehol pasívne, bez festivalov. Pozvanie na panelovú diskusiu prijali predstavitelia základných a stredných škôl a kultúrno-umeleckých spolkov aj združení z rôznych prostredí zo Starej Pazovy, Bingule, Boľoviec, Pivnice, Báčského Petrovca, Kulpína, Nového Sadu, Kovačice, Kysáča, Hložian či Jánošíka. Program začal oficiálnym príhovorom organizátorov, ktorí priblížili problematiku divadelníctva v čase pandémie. Ideja vyšla z Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Oslavili sme všetky združenia, všetky spolky, všetky základné, stredné školy, ktoré voľako participujú v organizácii divadelného života vo Vojvodini. A myslím si, že siže, alebo voľaký uzáver tohtoka stretnutia by mal byť, že do verejnosti vyjde taký impuls, pozitívny impuls, že kto môže pracovať, v akej podobe môže pracovať, aby pracoval. Toto je len prvý z krokov, znamená, teraz sme sa zaberali na divadlo, tiež osobne si myslím a si myslím, že aj iné inštitúcie v Srbsku majú podobný názor na to, že nesmieme dovoliť, aby 2 roky za sebou festivaly neboli organizované. My vieme, sami boli organizovaní v voľakej podobe, ale v tom klasickom zmysle. Čiže potrebné je nájsť spôsob, ako zorganizovať festivaly, prispôsobiť sa situácii, ktorej sa nachádzame. Ako bolo v hlavnej časti programu povedané, divadelníci si nesmú dovoliť nepracovať, lebo následky po dvojročnej pauze by boli veľmi nepriaznivé. Na tomto stretnutí sa načrtli spôsoby riešenia, akou formou by sa festivaly mohli realizovať. Tak sme na tú ideu prišli, aby sa jednoducho spravil nejaký okrúhly stôl okolo najprv dať návrhy, čo robiť, aj vlastne ako ísť ďalej. Podľa mňa tento rok nesmieme dovoliť, aby festivály neboli. A zase festivály nemôžu byť, ak nemáme divadelné predstavenie. Takže preto je tento okrúhly stôl vlastne nejaká iniciatíva, aby sa začalo s prácou na divadelných predstaveniach, aj detských, aj dospelých, a aby festivaly koncom roka, znamená tam niekde oktobri, novembri, boli. Na aký spôsob budú, to nevieme, lebo nevieme, aká bude epidemiologická situácia v tom čase. Ale a aký máte návrh, ako by sa to dalo riešiť? Práve v tom, že sú 3 návrhy, znamená, ak sa táto situácia rieši, lebo vidno, že naozaj Srbsku aj v našich mestách ide dobre aj očkovanie, takže rátam s tým, že možno sa do toho času aj vyrieši celá situácia, alebo sa zvedie na nejaký minimum, že je možné spraviť ako klasický normálny festival, tak by sme robili klasicky. Ak situácia bude trošku ťažšia, zmysle, že aj ďalej nebude môcť sa zoskupiť veľký počet ľudí na javisku, hľadisku, tak potom sme išli na tú variantu, aby odborná porota, ktorá bude zvolená, aby išla po mestách vlastne
aj po divadlách, po divadelných sieniach, aby hľadila predstavenia v ich prostredí. Aj tretí variant je, ak by situácia aj ďalej bola zlá, v zmysle, že sa nemôžu zoskupovať ľudia, že nemôže byť obecenstvo a tak, takže potom by bola online, aby svoje predstavenia nahrali, poslali a porota si to pozrie na videozáznamoch. V rámci programu sa rozprúdila živá diskusia, v ktorej boli pomenované hlavné problémy v divadelníctve, akými sú nedostatok mladých ochotníkov, voľný čas, motivácia či výber kvalitných dramatických textov. Predostreté boli aj niektoré návrhy, napríklad organizácia edukačných seminárov. Aj napriek aktuálnym problémom však vidieť v niektorých prostrediach entuziasmus, o čom svedčí fakt, že v príprave je už 8 predstavení pre dospelých na Festival divadelný Vavrín a 6 detských predstavení na prehliadku 3x. Festivaly by sa mali konať v októbri a novembri. Jarné práce v staropazovskej obci, ako aj v celej krajine, meškajú, a to kvôli nepriaznivému počasiu. Predsa usilovní poľnohospodári v Pazovskom Chotári pracovali naplno v každej chvíli, keď im to poveternostné podmienky dovolili, a koniec apríla predsa len znamená aj koniec jarnej sejby. Posledný aprílový týždeň sa začal sľubne. Slnečno, avšak už v popoludnejších hodinách nad Pazovským Chotárom sa zaoblačilo. Začal dúchať vietor a poľnohospodári sa ponáhľali ukončiť začatú sejbu pred zahláseným dažďom. Siala sa ešte soja na jednotlivých pozemkoch, ako aj kukurica, a predsa len koniec apríla znamená koniec jarnej sejby. Štvrtý, to je džúra. Môj otec najveký džúro bol, najveký sa sialo na džúra, pre džúra, posle džúra nášho sa siala kukurica. No, ale teraz je pomaknuto troška driev, meškáme so sejbou, ale to je všetko v optimálnom roku. A čo ste ešte siali okrem kukurice? Soju sme posiali, aj slnečník sme posiali, ostalo nám ešte možno ešte 7-8 jutár katasárskych kukuricia. My sme robili, čím sa mohlo, stajme sme išli zo sejbou. No tak končíme. Ajde, nie dneska kraj, ale bude zajtra. No tak stihli sme všetko, čo vravia zaďura urobiť. No teraz budeme vidieť, títo vravia ide 5-6 dní, zase ide vravia dáš, vraji. A teraz ako to bude, to už to uvidíme. Čo ste vy všetko stiali tejto jary? Soju, slnečnicu a kukuricu. Máte možno aj pšenicu? Nemáme pšenicu. Nemáme. Každoročne sejeme, máme ešte na to máme 5 do 6 jutár deteline. Donedávno sme mali kravy, dojnice, 10-12 kusov, všetko sme to predali, nemá kto robiť. Tak išli do Michaliovec, do susednej dediny. Oni sa zaoberovajú, zapravo napravili veľkú farmu. Ostalo nám ešte 10-15 bykov na chove. Silážu, sejbu, silážny kukurici sejeme. Žito sme v jeseň neposiali. Slnečník sme posiali voľaký 10 jutr namiesto toho pšenici. Naveky sme siali a teraz, eto, hľadím pekne sa žita. Evo na džúra, keď sa vrana nevidí zo žita, to je vravia bingo. Tohtoročná sejba je drahšia, hovoria naše spolubesedníci, avšak vždy sa treba vopred priprávať, lebo vraj v čase sejby spravidla sa zvyšujú ceny osiva, nafty, hnojiva. Osivo je drahšie, to je istotne, nafta ako nafta, čo ja viem, tu koľko trošíme, chodíme aj do poľa, aj sa pohubí, pokazí mašina, pa ideš domov opravať, pa ideš znovu. Teraz sa to nemôže vymerať. To je tu za voľakých percent, čo ta išlo hor, dol. Ale kto sa setil za stúreju kúpiť? V januári bola 35-6 dinárov. No kto sa teraz setil, čakal do sejbe, cena je väčšia. To každý rok to tak býva. Znamená, na čím, keď už viete, čo chcete sadiť, musíte sa troška spamätať druhú, čo vám na čím, aby ste kúpili polacnejšie. Ceny teraz, ako čo vidíte, všetci vieme, cena kukurici, soji skáče, ide prama hor. No teraz, ako to bude za mesiac, dva, nevieme, ale keď porovnáme s vlaňajšou, no, viete, ako môžem, kto si zamerkoval tú kultúru, kukuricu, tak povieme, doma, že mal v čardáku, alebo voľačo, alebo na silose, že nepredal, no tak potom cena je väčšia, ale kto to urobil v jesem,
kad se strhaval plod, potom tedi bola cena niska. Kukurica, soja a slnečnica su glavne kulture iz ktorih Zdenko Jašo očekava dobru urodu a zisk. Kim Vlado Šiška čiješ vidi v roljnictve lepši osoh než v dobitkarstve, ktorim se zaoberao celih 25 rokov. Tento druh poljnohospodarskeho odvetvija se podle njeho nachádza v ťažkej situaciji. Bike junat som predal po lani po 150 dinarov. 170 dinarov boli kurence. Ja som predal biky. Nemal som komu predať. Odišli 10 kusov. Hriech Boží. Nemal som komu naozaj. Svinje, ja verím, že sa dnes 110, 120 dinarov. Ja neviem, po čom sa svinje, ja ich nechovám. Ale na cenu od čo ja viem, kukurica od 25 dinarov vravia. Možno aj viac je, že kukurica. Voľa, čo by sa tu malo spraviť. Cukrovú repu na individuálnom úseku siali veľmi málo. V staropazvuskom delta agráre ešte koncom marca navyše 300 hektárov. V posledných rokoch optimálne lehoty pre sejbu sa stále posúvajú kvôli prispôsobovaniu poveternostným podmienkam. Pre jarnú sejbu je dôležitá teplota povrchovej vrstvy pôdy, lebo si každá kultúra žiada iné podmienky pre klíčenie. V priebehu slnečných dní teplota povrchu do hĺbky 5 cm vynáša 12 až 15 stupňov Celzia. Podľa predpovede agrometeorológov očakáva nás stabilizácia počasia, čo bude žičiť všetkým roľníkom. V nedeľu 25. apríla sa evanjelický kostol v Starej Pazove naplnil, samozrejme za dodržiavania všetkých epidemiologických nariadení, a vládla tam sviatočná slávnostná atmosféra. Hlavnými postavami boli v tento deň deti, piataci, ktorí sa rozhodli pristúpiť ku konfirmácii, teda ku potvrdeniu krstnej zmluvy, a týmto krokom sa stávajú dospelými v cirkevnom spoločenstve. Ponúkame vám zostrih z pekného programu, pri ktorom sa mnohým blízkym a príbuzným v oku zaleskla aj slzička dojatia. Teraz poprosíme potom radom Kristiána Mitnavera, sa opýtame, v čom je v krátkosti zhrnuté všetko to, čo veríme o Pánu Bohu. Všetko to, čo veríme o Pánu Bohu, je v krátkosti zhrnuté v apoštolskom vyznaní viery. Dobre. Marek Bako nám povie, prečo toto vyznanie viery voláme apoštolským. Toto vyznanie viery voláme apoštolským, pretože vzniklo v dobe apoštolov. Dobre. Marek Kiš nám povie, koľko článkov má apoštolské vyznanie viery. Apoštolské vyznanie viery má 3 články. Dobre, ideme ďalej. Daniel Verež nám povie, o kom hovorí prvý článok. Prvý článok hovorí o Bohu Otcovi. Dobre, Dávid Simendič nám hovorí, povie teda, o kom hovorí druhý článok. Druhý článok hovorí o Bohu Synovi. Dobre. Vasil Vrška nám povie, o kom hovorí tretí článok. Tretí článok hovorí o Bohu Duchu Svetom. Dobre. Marko Mumínovič nám povie, čo vyznávame o Bohu Otcovi. O Bohu Otcovi vyznávame, že on stvoriteľom neba i zeme, a tak našim stvoriteľom. Dobre. Branislav Ďurčík nám povie, čo vyznávame o Bohu Synovi. O Bohu Synovi vyznávame, že on vykupiteľom sveta, a tak aj našim vykupiteľom, spasiteľom a pánom. Dobre. Dorian Šaž nám povie, čo vyznávame o Bohu Duchu Svetom. O Bohu Duchu Svetom vyznávame, že je on posvetiteľom sveta, a tak aj našim posvetiteľom. Dobre. Ideme, takto, kto nám je na rade? Hana Dujmovičová, Boh Otec je stvoriteľom. Čo znamená stvoriť? Stvoriť znamená niečo učiniť z ničoho.
Dobre. Valentina Mitnaverová nam povie, kto môže niečo stvoriť? Niečo stvoriť môže len Pán Boh. Dobre. Léna Stankoviťová, aký je Pán Boh, keď môže niečo stvoriť? Pán Boh je všemohúci. Dobre. Una Rumanová, čo znamená, keď hovoríme, že je Pán Boh všemohúci? Keď hovoríme, že je Pán Boh všemohúci, to znamená, že on všetko môže, čo len chce. Ale náš Pán Boh je v nebesiach, robí všetko, čo sa mu páči. Dobre. Mária Ďurčíková, ako stvoril Pán Boh nebo a zem? Pán Boh stvoril nebo a zem svojim všemohúcim slovom. Hospodinovým slovom utvorené sú nebesa, lebo on riekol a stalo sa, on rozkázal a postavilo sa. Dobre. Tamara Očovajová, je také miesto, na ktorom by Pán Boh nebol prítomný? Takéto miesta nie, na ktorom by Pán Boh nebol prítomný. Dobre. Ema Lakatošová, preto ako Pána Boha voláme? Pána Boha voláme všade prítomný, veď on predsa nie je ďaleko od nikoho z nás. Dobre. Emanuela Feldiová, prečo Pána Boha nevidíme? Pána Boha nevidíme, pretože je on duch. Dobre. Sára Ďordeviťová nám povie, aký je ešte Pán Boh. Pán Boh je vševedúci, svätý, večný, spravodlivý a milostivý. Dobre. Kristián nám povie, že ako sa Písmo sväté ešte inak volá? Písmo sväté sa volá aj Biblia. Dobre. Marek Bako, čo znamená slovo Biblia? Biblia znamená grécke slovo a znamená knihy. Dobre. Marek Kiš, prečo sa takto ešte volá Písmo? Písmo sväté sa volá tak, preto, lebo je zostavené z viacerých kníh. Dobre. Daniel Verež nám povie, koľko je kníh Biblii? Biblii je 66 kanonických kníh. Dobre. Dávid Simendič, na koľko častí sa delí Biblia? Biblia sa delí na dve časti, na starú a na novú zmluvu. Dobre. Vasil Vrška, kedy bola napísaná stará zmluva? Stará zmluva bola napísaná pred narodením Ježiša Krista. Dobre. Marko Muminovič, kedy bola napísaná nová zmluva? Nová zmluva bola napísaná po narodení Ježiša Krista. Dobre. Branislav Ďurčík, aké knihy sú v starej zmluve? V starej zmluve sú knihy dejepisné, vyučujúce, prorocké a apokryfické. Dobre. Dorian Šaž nám povie, aké sú knihy v novej zmluve? V novej zmluve sú knihy dejepisné, vyučujúce a jedna prorocká. Dobre. Hana Dujmoviťová, čo nám Pán Boh dal napísať v starej zmluve? Pán Boh nám dal v starej zmluve napísať svoju svätú vôľu, po ktorej máme žiť. Dobre. Valéria nám povie, o čom nám hovorí nová zmluva? Nová zmluva nám hovorí o Božej milosti, zjavenie v Ježišovi Kristovi. Dobre. Léna, ako sa volá radosná správa o Božej milosti? Radosná správa o Božej milosti sa volá evanjelium. Dobre. Una, čo znamená slovo evanjelium? Grécke slovo evanjelium znamená radosné posolstvo o Božej milosti. Dobre. Mária Ďurčíková nám povie, čo je v starej zmluve zasľúbené? V starej zmluve je zasľúbené, že Boh pošle Mesiáša, spasiteľa, ktorý zachrání veriacich od večného zahynutia. Dobre. Tamara, čo nám o tom zvestuje nová zmluva? Nová zmluva nám zvestuje, že Otec nebeský skutočne poslal Mesiáša Ježiša Krista, ktorý pripravil všetkým ľuďom spasenie a ich k nemu povoláva. Lebo syn človeka prišiel hľadať a spásiť to, čo bolo zahynulo. Dobre. Ema, aké sú ešte náboženstva okrem kresťanského? Židovské, mohamedanské a pohanské. Dobre. Emanuela, čo vieš o židovskom náboženstve? Židovské náboženstvo pripravovalo Ježiša Krista na zem. Židia Krista spasiteľa očakávali a radovali sa jeho príchodu. Ale keď prišiel, väčšina ho neprijala a neuverili v neho, ale ho vydali na smrť ukrižovaním. Dobre. Sára, čo vieš o mohamedánskom náboženstve? Mohamedánsko náboženstvo založil Mohamed, je miešavinom kresťanského, židovského a pohanského náboženstva, veria v jedného Boha, Allaha, a ich svätá kniha sa volá Korán. Dobre. Potom, ako všetci konfirmanti úspešne vedeli odpovedať na otázky pána farára Igora Feldyho, si mohli vydýchnuť a veru, potom im už bolo aj do spevu. Zaspievali dve piesne,
Jednu si vypočujeme, volá sa Chcem oslavovať svojho pána, v doprovode gitary, na ktorej hrala vedúca mládeže Dária Hlodová. V pokračovaní programu sa prihovorila pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. Jej príhovor si budete môcť vypočuť dnes v rámci časti Hrad prepevný. Po jej príhovore boli konfirmandi vyzvaní, aby pristúpili k oltáru a prijali osobné konfirmačné požehnanie skladaním rúk a po modlitbe a poďakovaní konfirmandov pristúpili aj priamo k prvému svätému prijímaniu. Milí diváci, poznáte tieto dve dievčatá u nás v štúdiu, keď na sebe nemajú oblečené kroje? To je Klára aj Emília a prišli k nám do redakcie niečo doniesť, tak sme ich samozrejme museli pozvať do týchto kresiel. Dievčatá, vy ste známe čoraz ďalej, tým viac vás ľudia poznajú nielen v Pazove, ale aj mimo pazovského prostredia. A viem o tom, že ste mali teraz nedávno až dvakrát zapojenie naživo do dvoch televízií. Tak dve televízie, dve dievčatá, vyberte si, ktorá bude o ktorej televízii rozprávať. Kto chce prvý? Ajde, počneš ty. Tak. Ajde. Teraz nedávno, v sobotu, sme mali pripojenie naživo s televíziou Happy. Oni sa tak dozvedeli o náš YouTube kanál, že my sme sedeli večer a Milivoj Kovačovi z organizácii Starej Pazove vám zavolal moju mamu a opýtal sa, či nás môžu prísť nahrávať televízia Happy, že oni videli náš YouTube kanál a že sa im páčil video o oblievačke a potom oni chceli nahrať tie oblievačke pre ich ten kanál, čo držia, a na počiatku vôbec im to nebola idea, chceli nahrať niečo iné, ale zvolili si oblievačke, lebo keď pozerali tie naše videá, to sa im najviacej páčilo. Aj potom oni prišli a povedali nám, že to ide naživo. Trochu sme mali trému všetci, ale dobre to prešlo. Počkaj, nerozumiem, oni k vám prišli domov osobne? Áno, oni prišli všetci a potom sme to u nás vo dvore snímali. Á, ja som myslela, že to vyšlo nejak online cez počítač. Nie, nie. A aké ste mali, to bolo naživo?
Áno. Aké ste mali pocity, keď zrazu presne v tej sekunde, čo robíš, ako sa nadýchneš, ako žmurkneš, vidí to celý svet. Aké sú to pocity? Nebolo to ani toľko ťažké, lebo sme boli v jazdi a keď prišli, my zastavíme mali probu, tak vyskúšame, ako to bude. A po tej probe sme išli naživo, takže sme od príliky vedeli, ako to bude fungovať. A bola tam aj zábava a stres, aké pocity tam hlavne prevládali? Aj zábava, aj stres a posle, keď sme nahrali, potom sme ich všetkých uhostili pekne, bola aj muzika, sme tancovali, bolo zaujímavé naozaj. Tak radosť k vám prísť na návštevu. To bola televízia Happy z Belehradu, ale vy ste známe aj za hranicami, aj na Slovensku v Bratislave je televízia Markíza. Tak Emilia, ty nám porozprávaj o tej spolupráci s Markízou. Do tej ako spolupráci sme prišli tak, že oni nám písali na našom Facebooku Pazovské obyčaje, či by my chceli ako sa zúčastniť v ich emisii Teleráno. A my sme povedali, že áno, môže, to je naozaj super nápad. A potom sme mali ako tú probu. A potom zajtra deň sme sa obliekli do kroju. Aj sme, to fungovalo tak, že oni, my sme ich navolali. Aj potom to tak išlo naživo. Trochu sme rozprávali s nimi. To si môžete vidieť aj na našom ako Facebooku. Lebo sme si chceli, aby sme mali za spomienku, sme si aj to nahrali. Aj naozaj, trochu sme mali trému, lebo to išlo ako naživo a to bolo prvýkrát. Ale bolo naozaj veľmi pekne. Áno, takže toto sa už nekonalo priamo, oni neboli u vás, ale to išlo cez internet. Áno, áno. A ja by som divákom chcela pripomenúť, že ak by to chceli vidieť z archívu, ja som si to našla v archíve televízie Markíza a relácia sa volá Teleráno. Áno, takže... ale je to aj na našom Facebooku, aj toto z Happy a je to aj z Markízy. Takže si môžete tam pozrieť. Takže máte za sebou dve krásne, zaujímavé skúsenosti a... Vy ste školopovinné dievčatá, ste prváčky na strednej škole. Ako to ide? Aj YouTube, aj nahrávanie, aj tie veci, Facebook, proste stojí to veľa času, treba na to veľa aj času, aj ideí a treba sa aj učiť. Ako vám to ide dokopy? Musíme si nájsť času aj pre školu, aj pre YouTube. A snímame v hlavnom za YouTube, to je sobotu, aj to tak s kamarátmi. A takto keď snímame Klára a ja, to môžeme snímiť aj posle škole. Napríklad keď ideme ráno, to môžeme do škole prídeme, aj môžeme snímiť. Ale teraz pošto do škole sme neišli, mohli sme vymyslieť všelijaké ideje a mohli sme aj nahrávať aj cez týždeň. A pre školu musíme mať času, aj musíme sa učiť, lebo nie je ľahká škola a je to naozaj dosť... Dosť veľa učíva áno. A škola je prvorada. Áno, áno. Hovorila si, že dosť veľa ideí máte a vy už máte na YouTube dosť tých videí. Áno. Nie je ťažké vám čím ďalej tým nové nápady? Máte ešte kopec nápadov, či už je niekedy ťažké vymyslieť nové nápady? My ideje vždy máme. A na veky nám nejaká nová príde a trudíme sa prispôsobiť sa počasiu vonku a aj týmto mesiacom, čo idú, lebo napríklad teraz bola veľká noc, snímali sme, ako sa farbia vajci a oblievačky. A tak ako ideme počas roka všetko, trudíme sa robiť to, čo robili voľa kedy. Takže ako ide čas, tak aj vám idú v hlave nové a nové idei, nápady. Ešte ma zaujíma, vy máte na sebe krásne trička, ktoré som si všimla len dnes prvýkrát, aké sú trblietavé. Povedzte nám niečo viac o tých tričkách. Či to bol nápad, kto navrhol? A to nám napadlo tak, že už keď máme ako svoj YouTube kanál, dobre aj Facebook už, Pazovské obyčaje, že mohli sme si tak niečo urobiť pre ako spomienku. A potom nám napadlo, že by mohli také majice si urobiť. To máme len Klára a ja. Takže len vy dve. Áno, áno. A to sme nerobili sami, nego to sme išli ako... Dali ste to robiť v nejakej profesionálnej tlačovni. A prišla nám tá idea to tak, že Emilín brat zo Slovenskej donesol nám ako klinovník z Pazovské obyčaje, čo písalo. Áno. A potom my sme si to tak odišli urobiť aj také majice. A odkiaľ mal brat klinovník Pazovské obyčaje? On to ako, lebo on ako aj tančí
na Slovensku. A aj to ako tí chlapci chceli prekvapiť dievčence. A mne to super prišlo, že by, lebo Klára mala tedy rodendam. Či... Má rodeniny. Áno. Uh-huh. A to mi prišlo ako super idea, že by mohol ako môj brat to urobiť a že potom vám ako prinesie, lebo tedy dochádzal. Aj potom som ja to jej dala, aj naozaj teraz takú máme peknú ako uspomenu. Zaujímavé. Čo vaše plány do budúcna? Trenutno naše plány sú, že na sobotu, lebo obyčnú sobotu snímame, budeme snímať, ako dvíhame maj. A keď nájdeme si voľný čas ešte, potom budeme snímať z húdaniu maju. A to sa trenutno také naše plány, čo najdrob budú. Ale rozmýšľali sme ešte tak, máme naozaj rôzne ideje, ktoré budú v blízkej budúcnosti. A myslím tak, okrem toho YouTube máte aj trička, aj uključenie uživo, teda zapojenie naživo. A možno aj tak rozširujete svoje aktivity, že nemáte nejaké také do budúcna plány, že čo ešte, napríklad, neviem, Instagram, alebo že zapojiť nejak vašich divákov, možno vymyslieť nejakú súťaž, aby aj diváci mohli dostať také pekné trička. Také idei nejaké nemáte do budúcna? Také idei nám ešte neboli napady. Dobre, za Instagram to sme isto možno mysleli, že otvoríme, alebo nie. To ešte porozmýšľame. Ale ako čo Klára povedala, tak najbližej do budúcnosti plánujeme snímať tie zvyky, áno. A to plánujete same, či s nejakými kamarátmi? S nášmi kamarátmi a s muzikou. Dobre, na začiatku som povedala, že vy ste nám prišli do redakcie niečo doniesť a to takéto krásne voňavé, škoda, že sa necíti na diaľku cez ten éter, ako pekne voňajú tieto. Povedzte nám, čo je to, odkiaľ máte recept a vlastne prečo ste to doniesli? To sú starodávne pazovské kýfle. Je to recept na našom YouTube kanále, len na trochu inakší spôsob s majonézom a toto sú bez majonézu. Toto sa práve pazovské. To je recept od mojej babky alebo prababky, neviem presne, ale... A kto to piekol? To sme piekli Klára a ja. Yes. Samé? Áno. Tak vás musím veľmi pochváliť, lebo ste prváčky a už samé viete upiecť kýfle a poviem vám, že ja som sama ešte kýfle nepiekla. A skúste, tak vidíme, či sa budú páčiť. Hneď ako sa vypnú kamery, tak si potom dám dole masku a vyskúšam. Dobre, tak dievčatá, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste nám doniesli aj takú pochúčku, aj že ste sa zasa podelili s nami, čo máte nové a verím, že sa čoskoro zasa stretneme pri nejakej zaujímavej príležitosti. Ďakujeme i vám, že ste nás pozvali. V dnešnej časti relácie Hrad pre pevný vám ponúkame celý príhovor pani farárky Svetlany Vojničovej-Feldiovej, tak ako sa prihovárala mladým konfirmandom v evanjelickom kostole minulú nedeľu a boli to slová pútavé, zaujímavé, prispôsobené modernému slovníku dnešnej mládeže. Svieža, dynamická kázeň. Mnohí z nás si ešte celkom v pamäti vieme uschovávame a vieme predstaviť ten deň, keď sme boli tu pred možno viac ako 10 rokmi a keď sme prinášali naše deti ku krstu svätému. Veľmi dobre si vieme ako rodičia predstaviť tie emócie, ktoré sme cítili, ktoré nami prúdili. Vieme si predstaviť aj z tých našich hostí, kto prišiel na čas, kto zapozdil, zameškal, z čoho sme cítili možno strach alebo tieseň vtedy pre mnohých z nás viac ako 10 rokmi. A dnes sme tu, ak vtedy sme si ani nemysleli, že takto tu budeme ako jedna generácia stáť s vami, aj my ako rodičia. Prišli sme počuť osobné vyznanie vašej viery, čo ste práve pred chvíľou urobili. A tešíme sa z toho, že dnes ste to
apoštolské vyznanie viery už sami vedeli povedať, lebo vtedy, pred viac ako 10 rokmi, sme to my, ako rodičia, aj krstní rodičia, vo vašom mene vyznávali. Dnes to hovoríte sami, za seba, s radosťou, pretože viete, že poprvýkrát budete prijímať aj tú druhú sviatosť, ktorá v našej evanjelickej cirkvi je, to je sviatosť Večere Pánovej. A pretože vlastne dnes vyznáte aj vernosť svojej evanjelickej cirkvi. Určite sa tešíte, sa tešíte? Tešíte sa z toho, že sa nás zbavíte, ale tešíte sa aj z toho, že vlastne vás obdarujeme trošku doma, však? Alebo sme to už aj urobili. K príležitosti potvrdenia tejto krstnej zmluvy krásne nám znejú slova z Novej zmluvy a všetci povstaneme a vypočujeme tento biblický text z druhého listu apoštola Pavla Timoteovi z 3. kapitoly, 14. krásny verš. Deti moje, počúvajte. Ty však, Timotej, zostávaj v tom, čomu si sa naučil a o čom si presvedčený, pretože vieš, od koho si sa tomu naučil. Amen. Môžete si sadnúť. Milí konfirmanti, vážení prítomní, viete si predstaviť život bez mobilného telefónu? Teraz keby sme povedali, zdvihnite ruky, kto má telefón, všetci by sme zdvihli okrem konfirmandov. A bez internetu je tiež veľmi ťažké žiť. Dokonca dneska mnohí z nás tu máme svoje telefóny aj v kostole. A v uplynulom období sme zistili, že aké tieto naše deti sú vyspelé v tom, aj internete, aj v telefónoch. Dokonca sme sledovali, ako veľmi dobre sa vynašli počas online vyučovania, aj kým boli štvrtáci, aj teraz ako piatáci. A že vlastne sa my môžeme od nich veľa toho naučiť, čo ten náš domáci počítač všetko môže. A že ako vlastne môžeš tam poslať, aj opraviť si niektoré veci čak. Nemôžeš si síce známky opraviť, ale... Teraz sa veľa toho učíte. Mne tak napadá len ten jeden predmet, ktorý sa vlani, alebo minulé roky volal príroda a spoločnosť. A že je dnes rozdelený na veľa predmetov. Dejiny, zemepis, biológia. A ešte sa do toho zmestí ešte čosi, čo dostanete v budúcich rokoch. Chémia, fyzika. Bude vás hlava z toho boleť. Budú sa rozširovať vaše obzory, budete sa veľa toho učiť, vyrastiete, rozvíjete sa, budete tvoriť nové veci. A preto, aby ste mohli práve že to robiť, prosperovať, rásť, rozvíjať sa, ísť ďalej, musíte na ten život mať aj podmienky. Musíte v prvom rade mať napríklad nás, rodičov. Musíte mať miesto, kam sa vrátite, ak vás niekto niekedy niekde zraní. Pán Ježiš hovorí jedno podobenstvo, ktoré pán farár ako evanjelium odspieval, a on je to podobenstvo je na základe obrazu z prírody, vlastne z vinohradu, čo je možno niektorým aj blízke. A veľmi dobre vieme, že ten vinohrad, aby rastol, musí mať nejaký koreň, nejaký zdroj. Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník, hovorí pán Ježiš. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby viac ovocia prinášala. Drahý v pánu, tak ako vinohradník dopraje tomu viniču miesto na slnku, aby vlastne priniesol koniec koncov aj plody, a aj my vám ako rodičia doprajeme to najlepšie, aby ste mohli načerpať dosť energie pre všetko to, čo je pred vami. Ako dobrý koreň, respektíve zdroj. Veľa ľudí je dnes presvedčených, že človeku pre život stačia materiálne veci. Ak ich majú, dokážu si všeličo kúpiť. My ako kresťania veríme, že zdrojom preto, aby sa človek a život mohol rozvíjať, aby mal tú energiu, aby sme v ňom cítili tvorivú, hybnú silu, zdrojom je živý Pán Ježiš Kristus. On prichádza k nám vo svojom slove, ktoré hovoril a ktorým žil. Toto slovo má moc premieňať nás, tvoriť z nás ľudí na jeho obraz.
Ježiš Kristus s ponukou spásy, milosti a nových začiatkov prichádza pre všetkých nás aj pre vás, drahí konfirmanti. On sa môže stať zdrojom vašej životnej energie, silou, ktorá zabraní, aby sa náš život nevyprázdnil nejakými zlými skúsenosťami alebo strachom. On tvorí pre nás podmienky, v ktorých môžeme čerpať to, čo potrebujeme, aby sa náš život mohol tým správnym smerom rozvíjať. My sa môžeme k Pánu Bohu pripojiť. Zaujímavé, môžeme byť s ním na linke, môžeme byť s Pánom Ježišom online. Toto je zaujímavé slovíčko, to sa vám už páči, vidím, že ste sa usmiali. Dnes chcem, aby ste si teda živo zapamätali z tohto veľkého dňa pre vás, že s Pánom Bohom, ktorý sa nám zjavil ako Boh Otec, Syn a Duch Svätý, čo niekto z vás dnes aj odpovedal, že s ním môžete ostať online. Môžete zostať s ním v kontakte. Pán Boh je vždy na príjme, môžeme s ním hovoriť na každom mieste, v každej situácii a najlepší kontakt s Bohom je tam, kde je kvalitný čo? Signál. Kde je dobrý signál. Lebo Pán Boh nebaguje, či ako vy to vravíte. Bagoval by kompjúter. Pán Boh nebaguje. U neho nie je to, že je zlý signál, alebo voječo nefunguje. My ako cirkev, cirkevný zbor, sme tu pre vás. Sme miestom, kde vlastne ten signál je najsilnejší, viete? Má najviac tých čiaročiek. Krstom sme boli zaregistrovaní ako Božie deti. Nie sme jedináčikovi, ale vy máte jedni druhých navzájom. A v cirkvi máme bratov a sestry. Modlíme sa čo? Nie oče moje, ale modlíme sa oče náš. A spolu sa máme za seba radovať, modliť, za seba, za druhých, spolu znášať i to, čo je ťažké, byť si navzájom útechou. Podobne ako pri mobilnom telefóne, aj pri viere sú dôležité tri veci. Mať zapnutý vôbec mobil. Uključený, nezahasený. Byť otvorený pre Pána Boha a rozoznávať signál zvonenia. Už sa vám určite stalo, že vám zvonil mobilný telefon a vy ste si mysleli, že komu to tam zvoní. A potom ste zistili, že jo, ja som včera zamenila si zvuk, potom mne zvoní telefon vlastne. Sa vám to stalo? Mámy, ockovia, spíte, či sa aj vám to stalo? Stalo sa nám. A prišli sme na to, že vlastne to bol náš mobil. Vo viere v Pána Boha je dôležité rozoznávať tón zvonenia. Porozumieť, toto Božie slovo nie je pre suseda, pre niekoho iného, ale je aj pre mňa. Zostaňte otvorení Bohu. Zostaňte v tom, čo ste sa v uplynulých mesiacoch učili. Ja mám tu jednu halus. Ako sa vám zdá byť táto halus? Čo povieš? Aká sa ti zdá? Má listy? Nie. Suchá je, nemá listy. Presne tak. Ale viete, aj ona kedysi mala listy. Kvitla, prinášala plody možno aj. Pretože bola pripojená ku nejakému stromu a strom bol pripojený ku čomu? Ku kmeňu, či už ako zdroju. Ale ona vyschla. Možno si myslela, ja môžem aj sama. Možno si táto halus myslela, nebudem ako títo druhí. Ja viem, ja môžem, ja viem, čo chcem. Niektorí ľudia si myslia podobne a končia presne tak, ako táto halus. Snažia sa, pracujú, majú veľký, veľmi silné tempo. A v ich vnútri je prázdno. Chcú stihnúť všetko, nakoniec zistia, že málo toho stihli. Nevedia sa sústrediť, nevedia si oddychnúť, nedajú si pokoj. Pripojenie na Boha a potom už aj na človeka, na jednu kresťanskú rodinu vo viere, takíto ľudia často odmietajú, lebo myslia, že môžu to sami. Aj vy, drahí, budete mať obdobia, keď nás ako rodičov veľmi prekvapíte, keď si povie, či ja môžem, ja viem, ja pôjdem, ja sám, ja sama.
Najradšej sa od nich oddelím, čo oni mne budú hovoriť. Ale nezabúdajte, Pán Ježiš nám na príklade aj z tej prírody, z toho vinohradu, hovorí, že je to problém, ak sa oddelíš. Drahí konfirmanti, ale aj milí rodičia, všetci prítomní, nemusíme skončiť ako suché halúzy. Poznajme ten zdroj síly, inšpirácie, zdroj milosti. Stačí len pripojiť sa, presnejšie povedané, pripájať sa, byť online. Veď to spojenie na Pána Boha je bezplatné. Kontakt s Bohom nestojí nič. Treba len dobíjať z času na času batériu pre telefón viery, tu na napríklad v kostole, na biblických hodinách, na stretnutiach dorastu a mládeže každú sobotu večer. Pociťte moc Božiu aj dnes, keď budete prijímať poprvýkrát Sviatosť Večere Pánovej. Budete cítiť moc Božiu aj dnes, keď aj dostanete osobné konfirmačné požehnanie. A každý deň, drahí moji, zostaňte otvorení. Zostaňme všetci online v kontakte s Pánom Bohom. Amen. Milí diváci, na dnes je to z našej relácie všetko. Aj keď je teraz sviatočný čas, pravoslávni veriaci oslavujú Veľkú noc a začal máj, kedy sú prvé dni voľné, oddychové, tak sa my v redakcii posnažíme, aby sme už o týždeň pripravili nové príspevky, nové témy a nové tváre. V mene celej redakcie RTV Stará Pazova vám želám krásny celý máj, veľa lásky, veľa radosti a kto oslavuje pravoslávne sviatky teraz, tak veselú Veľkú noc. Hristos vás krese.